V Žilinskom dome odborov v priestoroch Art štúdia Z sa uskutočnila charitatívna výstava handmade výrobkov. Každý, kto si niektorý z nich zakúpil, prispel tak na potreby rodín v núdzi. Organizátorom tohto podujatia bolo Art štúdio Z. Máme tu charitatívnu výstavu pre deti a rodiny z nadácie Anielské krídla. Nazývam to aj ľudia ľuďom, pretože venovali rôzni ľudia svoje výrobky a veci, ktoré vlastne robia svojimi rukami, a venovali ich na podporu vlastne týchto ľudí a detí z nadácie Anielské krídla. Handmade, nadšenci, kreatívci a lokálni tvorcovia prispeli svojimi originálnymi výtvormi do predaja umenia a dizajnu, aby tak podporili rodiny a deti pod záštitou nadácie Anielské krídla. Každý záujemca si odniesol jedinečný výtvor, ako napríklad obraz, šperk, hračku alebo oblečenie. V mene nadácie Anielské krídla sa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí ste na túto výstavu prispeli a tak pomohli veľa ľuďom v núdzi. Ďakujem.